Vymenené životy. V hlavných úlohách v slovenskom znení Zuzana Kizeková, Marek Ťapák, Lenka Košická, Martin Zatovič, Jan Tréger, Michaela Medvecová, Marta Potančoková, Dušan Sabo, Vanda Ružičková, Danica Jurčová, Miroslava Belancová, Michal Domonkoš, Miroslava Drínová a ďalší. Tvárila sa, že v Londýne o nič vážne nešlo. Tvárila sa? Klamala. A prečo by klamala? To ti neviem povedať. Ale bolo to vážne. Ozan, čo naznačuješ? Pri raňajkách jej prišlo zle. Ozan, neblázni. Hovoríme o našej mame, buď slušný. Jansu, pozri, nič neviem. Mám iba podozrenie. Nemôžeš mamu podozrievať z takejto veci. A ak mám pravdu? Nemáš, Ozan. Určite sa v tom mýliš. Jansu, nerozumieš? Aj mama je iba človek. Aj mama môže robiť chyby. Nevypočúvam ju, ani neobviňujem. Ja sa iba snažím pomôcť, rozumieš? Aj ona môže pochybiť. Ticho, dobre, viac nehovor. Rozprával si sa s otcom? Áno. Čo povedal? Čo asi? Že sa nič nedeje. Tak potom sa nič nedeje. Asi máš iba paranoju. Jansu, mama je vo veľmi zlom stave. Nevidíš to? Je vychudnutá, má depresie. Nejako jej musíme pomôcť. Ver mi, že toto ma naozaj veľmi trápi. Otec volá. Prosím, ocko. Emrach, čo nové? Nič, a vy sa ako máte? Ja sa mám dobre. Emrach, dnes má moja kamarátka narodeniny. Bude smutná, keď neprídem. Ale pozná Jasmi ho, robí problémy. Čo keby si ho na chvíľu zabavil a ja medzi tým odídem, dobre? Nie, to nemôžem urobiť. Ale prečo? Pre mňa to nespravíš. Ak sa to dopočuje váš otec, prídem o prácu. Nemôžem. A Jasmi neuvidí, ako odchádzam, odkiaľ by sa to dozvedel? Aj keby na to prišli, nebude to tvoja vina. Ale azmi ho. Navyše tam nebudem dlho, prosím. Budem tam hodinu a potom sa vrátim, sľubujem. Fajn, tak ako to spravíme? Neviem. Si šikovný. Niečo vymyslíš. Zober ho na parkovisko, dobre? Dobre teda, ale nepríďte neskoro. Dobre, sľubujem. Tak dovidenia. Ďakujem vám. Azmi, máš na mobile aj pomocné svetlo? Mám. Čo potrebuješ? Neviem, či som na parkovisku nestratil kľúče od motorky. Nešiel by si sa tam so mnou pozrieť? Dám ti mobil a choď. To nie. Čo ak ti práve niekto zavolá? No tak, neposielaj ma samého. Dobre, ale rýchlo. Prečo ideš za Dilarov, čo? Tak prečo? Prečo zase ideš za Dilarov?
Čihon, Gurpinar. Zobral si mi Hajal. Zobral si mi... moju sestru. Teraz už nedýcha. Čo ešte chceš? Aj Dilaru si mi vzal. Vzal si mi jedinú ženu, ktorú som ľúbil. Ale dostanem ju späť. Dostanem ju späť! Ja ťa zničím. Aj seba zničím. Ak bude treba, pokojne zničím aj celý svet! Ale dostanem ju späť! Zoberiem si ju, Džihan Gurpinar. Zoberiem si ju. Dilara, drahá, ľúbim ťa. Ľúbim ťa až na smrť. Otvor ústa. To je ono, to je ono. Len papaj. No. Chutí ti to? Veľmi mi to chutí. Ty si ale zlatá. Nechaj, ja ju už dokrmím. Nie, nie, ja to urobím. Ale nerob si starosti. To nie sú starosti. Páči sa mi to. Ja chcem od Uja Ozana. Dobre. Vidíš, chce odo mňa. Dobre teda. Ale nech si dá ešte aj toto. Ó, pozri, aj ryža prišla. Máš rada ryžu? Dobre. Tak si ju dáme s jogurtom. To je také dobré. A? Otvor ústa. Ešte. Ham? A ešte raz. Dáme tam viac jogurtu? Dobre. Otvor ústa a veľké ham. To je ono. Počkaj. Prosím. Ako sa máš, Zeynep? Ďakujem, a ty? Nemám sa dobre. Stalo sa niečo? Stalo. Volali ti od môjho otca, aby si priniesla dieťa. Džemrek vám nechce ísť. Asi nerozumiem. Minulý týždeň som sa jej spýtala, či chce ísť k starým rodičom. Plakala, že tam nechce ísť. Mám ju tam zobrať proti jej vôli? Počuj, Zeynep. Čo jej o nás hovorí, že nechce prísť? Huckáš ju proti nám? Ja nič zlé som jej o vás nehovorila. To mi môžeš veriť. Zeynep. Ešte s tebou hovorím pekne. Tak ma neštvi. Onedlho pustia Bulenta. To pre teba nebude dobré, rozumieš? Správaj sa podľa toho. Poriadne to požuj. Pozri, ako pekne papáme. To je výborné. Kam si sa stratila? Ale... kamarát... kolega z práce mi zavolal, tak som s ním hovorila. Zeynep. Nejaký problém? Nie, žiaden. Zeynep, určite? Jasné. Iba... pracovné nepríjemnosti. To ma trochu trápi. Nevyzerá to na pracovné nepríjemnosti. Ale áno, len tie ma trápia. Prosím, otec. Dobre, neprídem neskoro, neboj sa.
Počúvam ťa. Jihan, neruším, máš čas? Nerušíš. Ja som si prešiel dokumenty týkajúce sa tej bane. Pozrel som sa na zmluvu. Fajn, a čo hovoríš? Tá baňa je naozaj veľmi dobrá investícia. Poprvé, výrobná kapacita je super a prínos z exportu je obrovský. Skvelé, Yildirim. Uchádzal by som sa inak o to? Máš pravdu. Budeme žiadať o úver, a áno, z akých zdrojov to chceš mať? Úver potrebujeme, ale v prvej etape chcem len banky. Mám ten istý názor. Takže najprv zariadím stretnutie s bankami. Potom si znovu poriadne prejdeme firemné bilancie a zmluvy. Zajtra sa porozprávame. Dobre, zajtra v kancelárii. Dobrú noc. Dobrú noc. Áno, šalát máme pripravený. Nakrájala som tam biely sír, ako to máš rád. Na čo ešte čakáš? Robila si si starosti. Ale nie. Tak nech to nevychladne. Ako? Chutí ti? Už som zabudol, ako dobre varíš. Je to úžasné. Vlastne sme toho veľa zabudli. Ale všetko ti ešte pripomeniem. Dnes tu nie je nikto slávny. Ešte skoro prídu. Minule tu bol aj Sinan Akčil. No a? No a? Nestihla som sa s ním odfotiť. Chceš mať fotku s nejakým umelcom? Chcem, no a? Príď do našej kaviarne. Každý večer je u nás v Dark Blue. To myslíš vážne? Vymýšľaš si, Hazal. Neprišiel minulý rok na bratové narodky? Naozaj prišiel. Vy ste nevideli tie fotky na Facebooku? Tak nás niekedy pozvi, zoznámime sa. Prečo tam nie sme? Tvoj otec je majiteľ. Dobre, veď príďte, nie je problém. Ale v otcovom podniku sú veľmi prísni, alkohol tam piť nemôžeme. Ty nájdeš spôsob, nejako to vybavíš. Uvidíme. Tvoj telefon. Bože, otec. Ahoj, ocko. Zlatko moje. Cerka, kde si? Som doma. Bola som v kúpeľni. Dlho si zvonil, nepočula som. To nevadí, moja. Úlohy si si urobila? Áno, urobila. Teraz idem pozerať telku. Výborne, výborne, cerka. A ty čo robíš? Povedal si, že prídeš neskoro. Pripravím ti nejaké jedlo? Nie, cerka, objednáme si. Príde aj Ozan a Jansu. O chvíľu som doma. A prečo prídu? Pretože sa musíme spolu porozprávať. A o čom? Poviem ti to, keď prídeme. Do pol hodiny som doma. Boskávam ťa. Bože môj, bože môj. Hazal, kam ideš? Čo sa stalo? Ďakujem. Čo sa stalo? Kam tak rýchlo odišla? A účet nechala na nás. Prestaň, ja zaplatím ten účet. Hanbite sa. Hneď ako odišla, začínate ju ohovárať. Málo za vás doteraz zaplatila? Dobre, tak odišla. Asi mala niečo súrne, tak odišla. Prosím. Emrah, počuj, o niečo ťa požiadam. Dobre, slečna Hazal. Ja som už prišla, ale nemôžem prejsť. Azmi je tam, môžeš ho znova nejako zabaviť. Slečna Hazal, to neviem. Emrah, prosím ťa, naozaj nechcem mať problémy. Pomôž mi a nikdy ti to nezabudnem. Dobre, tak skúsim niečo vymyslieť. Dobre.
Azmi, teraz mi napadlo, že dnes ráno na našom parkovacom mieste zaparkoval niekto cudzí auto. A aký je s tým problém? Zdá sa mi to podozrivé. Poďme sa tam radšej pozrieť. Dobre, ale rýchlo. Zdá sa mi to čudné. Poď. Rýchlo, rýchlo. No tak, no tak. Tak kde je? Nič tu nie je. Asi to bol len hosť a už odišiel. Ty si zo mňa uťahuješ? Čo si blázon, či čo? Už ma neotravuj pre hlúposti. Oh, Šejda, tak som sa zľakla, že prídem neskoro. Otec tu našťastie ešte nie je. Jansu? Poď ďalej. Ako si sa dostala dnu? A ja už mám kľúče. Poď, nestoj tu. Išla som do obchodu, že pre vás niečo kúpim, ale otec povedal, že si niečo objednáme, tak som sa vrátila. Ja som tu skoro hodinu. Neviem, kedy si tam išla. Bojíš sa, že by na to otec prišiel však? Na čo by mal prísť? Nerozprávaj hlúposti. Počula som, ako si telefonovala. Čo som povedala? Čo by si hovorila? Že si sa bála, aby ťa otec neprichytil. Jansu moja, asi máš halucinácie. Nič také som nepovedala. Otec ti večer nedovolí ísť von, tak utekáš však? Prečo by mi nedovolil? Nehovor hlúposti. Dobre, tak sa ho spýtame, keď príde. Dobre, spýtajme. Princezné. Vitaj. Ahoj, dcerka. Moja. Ahoj, otecko. Aj ty vitaj, moja. A kde je Ozan? Príde. Ešte je na ceste. Dobre, fajn. Objednali ste niečo? Ešte nie. Čo objednáme, Hazal? Čo si dáš? Mne je to jedno, Jansu. Idem sa opláchnuť. Niečo objednajte. Ak s tým budeš pokračovať celý večer, tak sa zbytočne snažíš. Otcovi môžeš povedať, čo chceš. Je mi to jedno. Naozaj je ti to úplne jedno? Áno, Jansu, naozaj mi je to úplne jedno. Čo mu povieš, veď odtiaľ to nemôžem utiecť. Dole je Azmi. Aj ochrankár je tam. Ak by som utiekla, niekto z nich by ma videl. To snáď nie, Hazal. Okrem toho, keď si prišla, ja som ti otvorila. Bola som doma. Ty teraz otcovi povieš, že si tu bola a ja si vymýšľam, že si len teraz prišla? Ty si naozaj stelesnenie lží, vieš o tom? Ja neklamem. Neotvorila som ti dvere? Dobre, fajn. Otec! Prosím! Jansu, prestaň! Jansu, nehovor to! Neval by sa, nemôžem chodiť večer von. Prosím, nehovor to. Otec! Jansu, prosím ťa, nehovor to! Ocko, niečo som chcela. Jansu, nehovor to. Nedáme si pizzu? To snáď nie, ty si protivná. Bála si sa, že to poviem však. Nie som taká úbohá ako ty. Nesnažím sa ničiť ľudí hneď, ako mám príležitosť. Netrápi ma, keď sú šťastní. Buď v pohode. Ďakujem pekne, slečna Jansu. Ale pobavila som sa. Príjemnú zábavu. To je veľmi príjemné. Pozri sa na tieto hazaline veci. Dám to na jednu akciu, nech to nestojí v skrini. Je tam jedna stena, kde ľudia vešajú veci, ktoré majú doma navyše a verú si to tí, ktorí to potrebujú. To je veľmi milé, veľmi milé. Ale Hazal sa na to nahnevá, to ti hovorím. Nenahnevá, ani nevie, čo má. A Gulseren, pozri na tie veci, veď sú úplne nové. A vôbec si ich neváži. Kúpi, vyhodí, kúpi, vyhodí. To je hriech. Len sa pozri. Vidno, že si to môže dovoliť. A Gian ju len rozmaznáva. Doteraz nemohla žiť tak, ako chcela, tak jej kupuje všetko, na čo si spomenie. A tak toto vyzerá.
Keby som bola mladá, toto by som nosila. Také krásne veci. Keď sa presťahujeme do domu, uvidíme, ako to pôjde ďalej. Čo urobíš? Ako jej v tom zabrániš? Skrátka sa porozprávam s Jihanom. Najdôležitejšie by malo byť, že s ňou budeme obaja. Nech jej dá kreditnú kartu. Ale s limitom, nech si kúpi 4-5 kusov oblečenia. Takže chceš zaviesť tvrdú výchovu. Ej, ha? Hazal čakajú ťažké časy. Toto sú posledné dni, keď míňa ako chce. Pizza. Vďaka, dievčatá. Aké je pekné céry nosia otcovi jedlo. No tak, dajme si. Nepočkáme na Ozana? Cérka, keď príde, dá si. Ozan je cudzí? No, konečne je tu. Ahoj. Ahoj. Máme poradu? Neviem. Tebe nič nepovedal? Nepovedal. Určite ide o mamu. Dobrú chuť. Poď, synak. Vítaj, Ozan. Ako otec? Dobre, syn môj. Sadaj. Máme pizzu? Áno. Nie je ako od pani Emine, ale prežiješ. Aj tak nie som hladný. Akože nie si hladný? Nepovedala si mi, čo všetko teraz bude. S Dilarou myslíš? Zatiaľ sa ešte nerozhodla. Pozri sa, kto druhému jamu kope, sám do nej spadne. Čo všetko ti urobila? Nehovor tak. Ide o dieťa. Dieťa ľutujem. To áno, ale... Pani Dilara bola poriadne namyslená. Vrátilo sa jej to. Keď sa Jansu dozvie o dieťati, bude chcieť bývať s Dilarou? Ja neviem, zatiaľ nie je nič isté. Som zvedavá, čo spraví Dilara. A ja som zvedavá, ale prosím ťa, je to medzi nami, nikomu to nehovor. Ani Jihan mi to nechcel povedať. Prosím ťa, veď to mi nemusíš hovoriť. Viem a verím ti. Som z toho taká zmetená. Na jednej strane som šťastná, že sa vydávam. Mrzí ma, ako je na tom Dilara. Mám v sebe zmetok. Ah, Gulseren, nebuď taká, prosím. Aspoň raz si užívaj šťastie. Vychutnávaj si situáciu, v ktorej si. Prosím. Jasné. Budeš mi veľmi chýbať. Nebudem ti chýbať. Budeme sa stále stretávať, uvidíš. Takže budeme hovoriť o mame? Prečo práve o mame? O čom sa teda máme rozprávať? Neviem, ty povedz, otec. Prečo by mama mala byť témou? A nie je. Ty si pre niečo nahnevaný? Nie som nahnevaný. Dobre? Počúvame ťa. Fajn. Viete, že sa už dlho chceme z Gulseren vziať. Ale stále sa niečo dialo, boli nejaké problémy. Ale už máme termín. Berieme sa. Už budúcu sobotu. Naozaj, ocko? Veľmi sa teším. Aj keď je mama v tomto stave? A čo je mame? Dobre, otec, nič. Tak mi povedz, čo je mame? Nič jej tak nie čo je, otec. Je? Je mama chorá? Nevie chodiť? Čo mám urobiť? Dobre, otec, tak mi prepáč. Pozri, synak, ak chceš niečo povedať, ak niečo vieš a ak máš nejaké námietky, povedz to. Preto sme tu. Prajem vám šťastie. Aj pani Gulseren zagratulujú v mojom mene. Odchádzam. Kam ideš? Domov. Prepáč, otec. To kvôli mame. Nemôžem ináč. Dobre, dobre. Opatrujte sa. Jazdi opatrne, Ozan. Ale niekto prišiel, drobček môj. Sestra! Ozkan, ty si prišiel, braček? Nie, telepaticky sa rozprávame. Synček, silák, čo robíš? Chýbal ti otecko, zlatko. Chýbal som ti, drobček môj.
Chýba, Loskan. Vieš, čo pred chvíľou povedal? Pýtal sa, že prečo môj otec chodí z práce tak neskoro, prečo vždy chodí na prázdno. Plakal a bol smutný. Netrebuš zase. Zaber si ho, odpadnú mi ruky. Urob mi nejaké jedlo, som hladný. No, žiadne jedlo nebude. Prečo ani vajcia nemáme? Vstaň a urob niečo. Urob niečo pod zub. Ty, Loskan, vôbec nemáš svedomie, tak to ma trápiť. Upratovala som tú obrovskú dvojposchodovú vilu, som hotová. Tak si objednaj kebab. Tak kebab? Áno. Kebab mi nebude stačiť, opečiem si jahňa. Chcela som, aby si mi pomohol umyť okná, ale ušiel si. Tie okná som najprv umyla zvonku, potom zvnútra, nevieš, ako som sa unavila. Domáca napísala zoznam, čo mám urobiť. Treba umyť lustre, zem treba vyleštiť, kúpeľne poumývať. A ona má tri kúpeľne. Prvú som umyla, druhú som umyla, tretiu som umyla, všetky, nemá to konca. Dobre, sestra, stačilo, naozaj stačilo. Aký, adanský či urfa? Aj adanský, aj urfa. A dva antepské lahmačuny. Oho, to nemyslíš vážne. Ty, Loskan, ty asi nechceš pochopiť, čo ti vravím. Ja som unavená. Na čo upratuješ každý deň? Haló, môžem si u vás objednať kebab? Takže dva adanské, dva urfa a dva antepské lahmačuny. Šš, aj kofta objednaj polovičnú porciu. Objednávam juhovýchodnú Anatóliu, tá ťa nasíti. Polovičnú porciu kofte. To nevravím vám, a polovičnú porciu kofte. Ale mohol si aj celú objednať. Polovičnú sme povedali. Dobre, celú porciu kofte. Dve. A ešte dva ajrany, všetko. Nie, ešte objednaj jeden sutlač. Prestaň. Jeden sutlač. Počujete? Dobre, tak ešte jeden sutlač. Máš moje číslo? Vďaka, nech sa darí. Tak dva. Synček, veľmi sa bojím, že ťa táto žena jedného dňa zje. Veľmi sa bojím. Bláznivá a nenajedená. Tento syr som kúpil pred dvoma dňami a toto z neho stalo? Tak, Eriman to určite zjedla. Čo je to za ženskú, že zje celú tehlu syra pre Boha? Klope niekto. Kto to môže byť o tomto čase? Nie! Kto to prišiel? Ahoj, ako sa máš? Ach, drahý môj, prišiel si, ako sa máš? Ja sa mám dobre. Neruším ťa? Nie, len poď. Vítaj, chlapče. Čo je to? No poď, vítaj. Čo si to dávaš? Čo mám robiť, chlapče? Navariť si neviem a takto sa aspoň rýchlo najem. Počuj, dáš si so mnou? Veľmi rád. Naozaj? Jasné. Dobre, toto si zober. Len si daj. Ach, prišiel môj vnúk. Ako sa máš? Ako to ide, detko? Čo ti mám povedať, chlapče? Krátim si čas. Ach, tak teda poď, áno. Vnuk s dedom si trochu vypijú, dáme si na tvoje zdravie. Na zdravie, na tvoje. Na tvoje. Chlapec môj. No, Zan. Prosím. Daj si aj sír. Dobre, dám. Tak jedz. Bez síra to nie je ono. Tak to vidíš. No a... Čo nové? Nič. Všetko po starom. Dedo. Čo? V génoch našej rodiny je nejaký problém. Určite je tam chyba. Čo to hovoríš, chlapče? Aká chyba? Ja neviem, o čo ide, ale... Naši pradedovia určite museli urobiť niečo zlé. Niečo, čo sa nám teraz vracia. Možno ich prekliali. Pozri, čo všetko sa nám deje. Ako ti to napadlo, že urobili niečo zlé a že sme prekliatí? Iba tak. Pozri, čo sme prežili za posledné 2 roky. Hanba je náš každodenný chlieb. Máš pravdu, chlapče. Hovorím si, že už je tomu koniec, že toto je to posledné. Viac problémy už nebudú. Ale znova prídu, nájdu si nás. Posledné udalosti. Vieš si predstaviť mamu a Haruna? Čo to má byť? Čo narobíme? Sme iba ľudia. Tvoja mama urobila chybu. Ešte, že si to skoro všimla a spamätala sa. Čo narobíme? Také veci sa stávajú. Čo je? Čo tak pozeráš? Ale nič.
Tak hovor, čo sa stalo, chlapče? Otec sa žení. Čo? Otec sa žení? Mhm. S pani Gulseren. O týždeň. Naozaj? Aj teba čakajú. Dáš si svoj slávny oblek. Čo by som ja robil na svadbe tej ženskej? V živote tam nepôjdem. To nehovor. Si predsa svokor, musíš tam ísť, nie? Pozri sa na tú žensku. Nakoniec dosiahla, čo si zaumienila. Mysleli sme si, že ju zastavíme, ale ona zastavila nás. Pozri sa, predsa to dokázala. Predsa. No nič. Kúpiš jej prsteň a dáš jej ho. Alebo niečo iné? Ty si zo mňa uťahuješ? No? A čo mám robiť? Robí si tu žarty zo svojho deda. Ildirim, nechávam ti tu župan. Dobre, ďakujem. Sprcha bola dobrá? Áno, skvelá. Mal si ma zavolať. Čo povedali? Potešili sa? Áno, samozrejme. Čo povedal Ozan? No, Ozan nám poprial. Šťastie. Jihan, povedz pravdu, nepotešil sa. Nechce, aby sme sa vzali. Gulseren, Ozan je dospelý muž. A ja som jeho otec. On nerozhoduje o tom, čo mám robiť. Zvykne si. Tak sa trochu nafučal a odišiel. Nie, tak nehovor. Je to tvoj syn. Vravím, že je to dospelý muž. Nevedel to? Je to niečo nové? Skrývali sme to? Neskutočné. Dobre, dobre. A čo urobila Dilara? Už sa rozhodla? Pýtam sa len zo zvedavosti. Môžem vojsť? Samozrejme, dcérka. Poď, bábetko. Moja pekná. Chýbalo mi moje dievčatko. Aj ty mne. Ako sa máš, zlatko? S Denizom je všetko v poriadku? Ste spolu však? Áno, sme spolu. Rozišli sme sa, ale aj sa udobrili. Ako rýchlo? Koľko to už trvá? Trápi ťa? Nie, netrápi ma, neboj sa. Tak ty trápiš jeho. My dvaja s Denizom vlastne nemáme nejaký problém. Problém sú Ozanové výstupy. Ozan vám robí problémy. A ešte aké? Je z neho veľký brat. Má ťa veľmi rád. Cíti potrebu správať sa ako starší brat. Áno, ja viem. Ozan, počúvaj. No? Chlapče, takže my pôjdeme na otcovú svadbu? No, ja nepôjdem, ale ty ísť musíš. Ja? Prečo by sa musel? Ak nemusíš ty, tak prečo ja áno? Jihan Gurpinar ti to spočíta, ak nepôjdeš. Áno?
A tebe? Tebe to nespočíta? Nevadí. Ja tam nepôjdem. Ak nepôjdeš ty, tak ja už vôbec. Čo je? Ale nič. Kamoško. Ach, bože, ty si kvietok. Je ti dobre? Točí sa mi hlava. Asi sme dosť vypili. Choď do kúpeľne, bude ti lepšie. Tak choď. Chceš povedať, že neviem piť a mám sa vyvracať? Ale prosím ťa, len si vyprázdni žalúdok, chlapče. Čo ti je? Musím budem vracať. Chlapče. Ach, bože môj. Teraz mi jeho otec vynadá, že som ho opil. Gulseren, do svadby je len pár dní. Ešte toho musíme veľa zariadiť. Ani neviem, kde skôr začať. Čo ešte? Ešte nevieme, kde budeme bývať. Dobre, to nechaj na mňa. Ja to vyriešim. A kde bude svadba? V svadobnej sieni? Nie, v svadobnej sieni nie, Gulseren. Prestaň. Tak dobre. Prečo sa smieš? Vieš, Derry hovorí to isté. Vraj som si stále nezvykla. To hovorí? Ale snažím sa zvyknúť si. A kde by mal byť ten obrad? Ja neviem, ešte sa rozhodneme, Gulseren. Mala by som si vybrať šaty. Mala, ale svadobné. Neblázni, Džihan, svadobné šaty v mojom veku? Prestaň, Gulseren, svadobné. Trvám na tom. Chcem, aby si mala svadobné šaty. Dobre, dobre. Mami, ako sa máš? Dobre, dcérka. Prečo? Ozan ťa videl, ako si ráno plakala. Áno, plakala som. Mami plakať nemôžu. Ale môžu. Mami často plačú. Povedz, nebola som ti oporou však. Prečo to hovoríš? Prečo by si mi mala byť oporou? Neviem. Aj ty si predsa... Čo? Trpela kvôli láske. Ty sa smeješ. Smejem, ale... Je to zvláštne. Bežne trpia pre lásku mladé dievčatá a matky ich upokojujú. A u nás je to naopak. U nás je všetko naopak. Áno, je. Chceš, aby som spala pri tebe? Samozrejme. Poď. Skoč. Poď ku mne. Tak, poď. Poklad môj. Toto mi tak veľmi chýbalo, mami. Aj mne. Dilara. Číslo je momentálne nedostupné. Číslo je momentálne nedostupné. Číslo je momentálne nedostupné. Láska, poviem ti dve adresy. Môžeš sa na ne pozrieť s maklérom? Poďme tam inokedy, nechcem ísť bez teba. Miláčik, pozri si ich a vyber ty.
Pre mňa je to najdôležitejšie. Navyše mám toho veľa, Gulseren. Musím ísť na poradu. Rozbieham nový projekt. Dobre? Dobre, Jihan, dobre. Tak sa na to pôjdem pozrieť. A potom ti poviem. Počkaj, Deria je pri tebe? A ak áno a nič nemá, tak nech ide s tebou. Áno, máš pravdu. Pôjdeš so mnou pozrieť byty? A samozrejme, hneď. Tak dobre, pôjdem tam s Deriou. Dobre, potom mi zavolaj. Dobre, drahý, zavolám. Ľúbim ťa. A je teba. Á, to je láska, to je láska. Nežiarli, snaž sa, aj ty budeš mať. Tak dopíme kávu a oblečme sa. Číslo 84. Áno, poďme. Tu sme nesprávne. To nie. Snáď si nečakala bytový dom. O, ja neviem. Pani Gulseren? Dobrý deň, pani Dilek. Áno, ja som Dilek, teší ma. Dobrý deň. Tak vám ukážem vilu, nech sa páči. Volajú to tu pobrežná vila Bali Pašu. Tam je prístup k moru. Uzavretá garáž na loďku, malý prístav a malá pláž. Vila má 3 poschodia a taktiež skvelé služobníctvo. Gulseren, pozri na ten výhľad. Nemám slov. Môžeme ísť dnu. Si však predstavte bez nábytku. Pán Jihan mi povedal, že vymení všetok nábytok podľa vášho vkusu. Ale nemáme toľko času. Potrvá to iba 2 dni. Vy si len vyberte nábytok. Áno, veď ho prinesú za jeden deň. Ach, prepáčte. No dobre, ale nie je to príliš... Čo? Okázalé? Pravdaže. Gulseren, naozaj ťa tu asi zhodím do mora. Doteraz si si v živote nič neužila. Dilara žije v oveľa krajšej vile. Prečo by si nemala ty? Tak to už pochop. Toto všetko si si zaslúžila. A zaslúžiš si oveľa viac. Tak mi pomôžeš vybrať nábytok, dobre? Pomôžem, ale máš dcery, pôjdeš s nimi. Už som tu. Tak ako? Čo povieme pánovi Jihanovi? Môžete mu zavolať, že sa nám to páči.
Koľko stojí prenájom? 22 tisíc dolárov. Tisíc 800, 1900, nájomné, 400 je dlh za tú súčiastku, 400 a toto sú za zdane. Toto ďalšie. Pracujeme za nič do pekla. Zostalo 1900. Môj podiel? Áno, tvoj podiel. Polovica je tvoja. 1900. Na, tvoje. Ďakujem ti. Engin, kamarát. Prečo nejdeme na lepšie miesto? Je to tu ako preblchy. Máme aj peniaze. Prečo sa tu máme trápiť? A čo ti tu chýba? Len sem investujme. Kúpime nové stroje a zväčšíme to. A potom nájdeme lepšie miesto. Vlastne máš pravdu. Mohli by sme si na to aj požičať. Budeme to splácať. Ja ti požičiam. Na čo? Na čo? No asi, aby ti napravili hlavu. Len sa pozri. Čo? Ksáu, prestaň! Ty si hrozný. Idem, idem. Dobrý večer. Vítaj doma. Zlatko, veľmi si mi chýbal, chlapček môj. A čo ste robili? Hadžer sa o teba dobre starala? Jasné, že dobre. Celý deň som bola pri ňom, prosím ťa. Všakže chrobáčik. Však ty môj pekný. No nič, už je čas. Už si ho konečne zober. Začína sa môj obľúbený seriál. Kerry má. Áno, vydrž, Hadžer, vydrž, čo je. Preboha, ešte aspoň chvíľu s ním vydrž. No tak, hovorím ti, že musím ísť. Tu máš, už je tvoj. Idem, papa. Ale Hadžer, veď bývaš hneď oproti, tak kam tak utekáš, prosím ťa? Kerry má. Niečo ti poviem. Počúvam ťa. Denne sa starám o Jana Hašmeta, však za 60 lír. No a? Tak mi daj o 50 viac. Vyčistím to tu, až sa to bude ligotať. A ešte pre vás aj dobre navarím. O 50 viac? Hadžer, prišla si o rozum. Čo je? Chcela som ti iba pomôcť. To je 110 lír. Za 110 si mi chcela pomôcť? Prestan s takými rečami. Ja ti robím veľkú láskavosť moja. Celý deň nechávam byť bez dozoru. Len aby som sa mohla postarať o toto dieťa. Hamba, hamba. Toto by nikto nerobil po 200 lír. Ale prestaň, Hadžer, čo to tu trepeš? Obrovskú dvojposchodovú vilu upratujem za 150. Idem sa zodrať od rána. Do večera ma z toho bolí chrbát. Daj mi pokoj. Dobre teda, tak mi daj o 40 viac. Ty, Hadžer, ty mi asi nechceš rozumieť. Hovorím ti, že upratujem obrovskú vilu za 150 lír. Alah, alah. Počuj, Kerry má. Chcem o 20 viac. Dohodnime sa. Už nižšie ísť naozaj nemôžem. Hadžer, takéto rozhodnutia chcú čas. Musím si to rozmyslieť. Popremýšľam. Ahoj, otecko. Cérka? Čo robíš? Kedy prídeš? Uvarím ti niečo? Mám veľa práce, cérka moja. Musím pracovať. Pôjdem na poradu. Á, škoda. Chcela som sa s tebou navečerať. Nevadí, stretneme sa zajtra. Dobre, tak zajtra. Áno, dovidenia. Ahoj, Shaida, ešte ste tam? Dobre, o chvíľu prídem. Zatiaľ ahoj. Áno, idem za vami. Ktorá reštaurácia? Sekundu. Dobre, vy sa najedzte. Ja asi neprídem. Stalo sa niečo vážne. Prepáčte, mrzí ma to. Ostal prekvapený. Prepáčte na chvíľu. Ahoj, otecko. Haló, cérka. Čo robíš? Kde si?
Nič, sedím doma. Prečo? Naozaj? Čo je to za zvuk? To... pozerám televíziu. Tak zmeň kanál a uvidíš, kto tam bude. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.